Zdravím, mám tu pre vás upcoming patch v 1 minúte, tak poďme na to. Dravenový zvyšujú AD scaling na kvečku a znižujú mu mana costy na večku. Kalista môže ponovom stakovať autotaky, aj keď má Ečko na cooldowne, a keď tým niekoho zabije, tak sa aj resetne cooldown a vráti mana. Karme upravili Včko a znížili shield z mantra Ečka v late game. Kenenové Rko má menší damage a AP ratio, ale má nový efekt, ktorý dáva 10% viac damageu na ten istý target. Lee Sinovi znížili damage na Rku. Lušnovi zvýšili damage na druhom hite z pasívky a zvýšili damage na kvečku. Poppy bude mať kratší shield z pasívky a nenačaržované Rko bude dávať len polovičný damage. Ryzeovi znížili speed po hitnutí kvečka a zmenšili shield. Shakovi znížili AP ratio na spely a znížili damage na Rku. Shyvana už nebude dávať 20% bonusový damage monštram z Včka. Syndra zmenili pasívku pre Včko a taktiež znížili damage a AP ratio na Včko a zvýšili cooldown na Rko. Talonovi zvýšili mana regen a healing z Včka per level. A nakoniec zmenšujú cooldown pre ZZ Portal. Ďalej pridávajú nové skiny, ktoré si ukážeme zatiaľ, čo ja sa lúčim. Uvidíme sa pri ďalšom videu a majte sa.